Aj. Ty sa nejakorát neháva strieľať do tých wasp. Á, vole, mi bliká hra, prečo mi bliká hra? Ježiš, tieto bugy tejto hry, to je teda... To je úžasné. Čo sa stane, keď toto hodím? Čo je toto? Spotter relay. Nedá sa to hodiť, myslel som si, že sa to hodí. Ono to targetne hráča, Arkom. Áno, to viem. Ty kokos, normálne nabúral do budovy. Mi to vybuchlo. No, kde je ten oný bombardier? Ešte tam je volade? Asi aj nie. Surveyor, there. Kto si to volal? Že tam z tej budovy. A, ale asi je to... Nie, nie. Je po nich. Teraz si po mne. Pokom strieľaš. Aha, je za mňa, za mňa. Dobre. Ešte jeden. No, a už je, už. Odklisnil som ho. Vybavené. Sa opakuje klipnúť asi, čo povedal. Našiel som. A bastion.